Ahojte všetci, vítajte späť a v dnešnom dieli si predstavíme jedno trošku špeciálnejšie zvieratko a nie je ním nič iné ako Sugar Glider. V prvom rade je potreba si uvedomiť, čo to ten Sugar Glider alebo po našom vakoveverica vlastne je. Odkiaľ to pochádza a akým spôsobom života to žije. Vakoveverice vo voľnej prírode obývajú najmä tropické a sklerofilné lesy od Tasmánie a priľahlých ostrovov pozdĺž východného pobrežia Austrálie až po lesy Papuji Novej Guinei na severe. Sugar glidery sú nočné a sumračné tvory, ktorých aktivita sa sťahuje vyslovene na nočnú hodinu, prípadne na skoré ranné hodiny. Rovnako ako vo voľnej prírode, aj v zajati sú vakoveverice aktívne hlavne v noci. S tým sa spájajú aj zvuky, ktoré vedia byť dosť hlučné. Aby ste si nemysleli, že hovorím o hociakých zvukoch, tie zvuky vedia byť naozaj dosť hlučné. Samozrejme, nemyslíte si, že tie zvuky robia neustále. Je to ozaj len v prípade, že narušíte ich pravidelný biorytmus, čo je spánok cez deň, aktivitu v noci. Prípadne budete robiť niečo, s čím veľmi tie vakoveveričky stotožnené nebudú. Takže povedali sme si, čo to tie vakoveverice sú, odkiaľ pochádzajú a aký je ich život. Pozrieme sa ešte v krátkosti na to, čím sa vlastne živia. Ako prvé je potreba si uvedomiť, že potrebujú vhodnú stravu. Vo všeobecnosti je veľkou výzvou poskytnúť vakovevericiam najširšie spektrum potravy, ktoré by sa aspoň čiastočne približovalo tomu, čo žerú v prírodzenom prostredí. Chvála Bohu, sú ľudia, ktorí sa zaoberajú práve týmito sugar glidermi a tak už máme dostatočné info o tom, čo v skutočnosti žerú. Ako prvé ale začneme vodou. Vakoveverice potrebujú k svojmu správnemu fungovaniu prísun čerstvej vody každý deň. Taký malý edit a zároveň aj rada. Pokiaľ vidíte, že z napájačky neubúda voda, môže to byť z dvoch dôvodov. Buď je pokazená samotná napájačka, alebo je vakoveverica chorá a potrebujete ísť k veterinárovi. Ako teda vakovevericiam podávať vodu? V prírodzenom prostredí tú vodu olizujú z listov stromov. Nám sa ale osvedčila miska, ako môžete vidieť na záberoch, to príjmanie tej vody je podobné psom a mačkám. Od vody sa presúvame priamo k potrave, čo je za mňa si myslím tá najzložitejšia časť pri ich chove. Existuje veľké množstvo jedálničkov, nazvime to diet, ktoré vakoveverice môžu. Sú ale len asi 3-4 základné, ktoré musia tvoriť základ každej stravy vakoveverice. Neskôr sa k tomu pridáva ešte ďalšia vec a to je hmyz a rôzne druhy zeleniny a ovocia. Všetko sa to zmixováva dokopy, robí sa z toho vyslovene kašička. Samozrejme, každá kaša musí mať navažené presne na gramy. Nie je to o tom, že vy tam nahodíte z toho. Nie. Je to presne vážené na gramy a tak docielite, aby tá vakoveverica mala kompletnú vyváženú stravu každý deň. Krmenie hmyzom je vo veľkej miere tiež experimentovanie. Nie každá vakoveverica zožerie každý hmyz. Vo všeobecnosti ponúkame vakovevericiam rovnaký hmyz, akým krmíme v podstate naše plazy. Sarančatá, cvrčky, šváby a rovnako aj zoofobasy. Tu je jedna ale zaujímavosť, nie každá vakoveverica, ako som spomínal, zožerie všetok hmyz. Sú jedince, ktoré sú vyberavé, nezoberú švába, nezoberú cvrčka. Našim vakovkám chutí asi najviac saranča. Na tom si zgustnú, na tom si pochutnajú a v podstate z toho sarančaťa majú aj najviac tej potravy. Ako poslednú zložku pri krmení vakoveveríc nesmiem opomenúť špeciálne doplnkové krmivá pre vakoveveričky, rovnako aj vápnik a arabskú gumu. Práve tieto, nazvime to suplementačné látky, dodávajú vakovevericiam všetky potrebné minerály, vitamíny, aminokyseliny, ktoré si vo voľnej prírode inak vedia sami nazbierať. Takže krátky vstup do sveta vakoveveríc máme za nami. Viacej to už rozpitvávať nebudem, boli by sme tu veľmi, veľmi dlho. Ak chceš vedieť, čo bude v ďalších videách, nezabudni dať odber. Mimochodom, daj odber aj kvôli tomu, niekedy máme streamy, krmíme hady, máme tam zvieratka, možno to čaká práve na teba. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.